predchádzajúcej relácii sme hovorili o zalesňovaní plôch po plánovanej ťažbe alebo po kalamite. Ujatosť stromčekov výrazne ovplyvňuje dostatok vlahy. Dokonca aj ľudová pranostika hovorí mokrý máj v stodole raj. Ktoré obdobie je vhodné na vysádzanie týchto okrasných, prípadne hospodárskych drevín alebo najvhodnejšie? Tak najvhodnejšie termíny sú jar a samozrejme jeseň. V nižších oblastiach je možno výhodnejšia tá jeseň, lebo je tá jeseň je taká miernejšia a dlhá, takže má čas ešte aj prekoreniť. A čo sa týka nejakých vyšších oblastí a horských, by som skôr odporúčal tú jarnú výsadbu. Je možné, dá sa povedať, skoro po celý rok, ale tiež treba zase mať starostlivosť o zavlažovanie. Keby sa nezavlažovalo, tak dá sa povedať, že aj tie kvetináčo, keď sa zasadia a nezavlažia, tak vyschnú tiež. Problémy s nedostatkom vlahy zaznamenali lesníci aj na Záhorí, kde je pre existenciu lesa rozhodujúca hĺbka hladiny podzemnej vody. Najrozšírenejšími pôdami na Záhorí sú viate piesky s dunami. Previevaním postupne strácajú živiny, ako aj ílovité častice. Tým sa pretransformovali až na jalové, kremičité substráty s pieščitou štruktúrou. Je tu všeobecne nedostatok vlahy. Z hľadiska stratégie obhospodarovania lesov na Záhorskej nížine je veľmi významný nárast teplôt. Podľa prognózy sa do konca storočia predpokladá jej nárast o 3 až 5 stupňov. Pri tejto zmene klímy, ktorá nastáva na celom území, je každé zadržanie vody v prírode žiadúce a prospešné. Čo sa týka týchto rybníkov, dosť napomáhajú v týchto lesoch, lebo na v oblasti Záhoria dochádza zrážkovým deficitom a lesy v oblasti alebo v okolí týchto rybníkov prekvitajú v plnej sile. Máme stredisko Šajdikové Humence, ktoré sa práve zaoberá pestovaním záhorskej borovice. Znovu je to drevinka, ktorá bude zalesňovaná do špecifických podmienok viatých pieskov na Záhori, čiže musí byť prispôsobená tým extrémnym podmienkam, čo teda borovica je. A špecifikum je, že sa zalesňuje vo výške približne 10 cm s hrúbkou koreňového kočka 3 mm a pestuje sa ako jednoročný semenáčik a tak ide do zalesňovania. V dôsledku stresu zo sucha dochádza v borovicových porastoch k znižovaniu výškového a hrúbkového prírastku, ale aj k redukcii dĺžky ihlíc a zmene ich sfarbenia. V terminálnej rozete je menej pupeňov a počet vetví v praslenoch. V dôsledku sucha sa znižuje biomasa jemných koreňov. Tie sa posúvajú do vrchnejších pôdnych vrstiev, čo podstatne znižuje ich funkčnosť i životnosť. Klimatické podmienky sa menia rýchlejšie, ako je život lesa. A klíma vlastne sa zmenila, to vidíme všetci to pociťujeme v priebehu nášho života. Hej. My, čo sme generácia, povedzme si, rokov 60. rokov, tak za svojho života naša klíma, napríklad tu vo Zvolene máme nitrianskú klímu a dajme tomu na Liptove majú zvolenskú klímu. Tak zhruba by som parafrázoval ten posun tých klimatických pásiem, ktorý nastal v dôsledku globálneho oteplovania. Klimatické zmeny na Slovensku sledujú v Národnom lesníckom centre i Technickej univerzite vo Zvolene. V novej publikácii Globálne zmeny klímy a lesné ekosystémy tvrdia, že stres zo sucha je jedným z kľúčových faktorov, ktoré ovplyvňujú rozpad lesných spoločenstiev. Ja som veľmi rád, že Katedra prírodného prostredia Lesníckej fakulty takýmto činom urobila publikáciu, ktorá je učebnicou pre študentov a zároveň to bude veľmi dobrá pomocka pre mnohých vedcov, ako hodnotiť zmenu, ktorá dnes nastáva a ktorá pôsobí na naše lesné ekosystémy veľmi významným spôsobom. Z akademickej pôdy sa vráťme späť na lesnú pôdu. Ak nedostatok vody v pôde sprevádzajú vysoké teploty a nadmerné ožiarenie asimilačných orgánov rastlín, nasleduje ďalšie prehrievanie, ďalšia strata vody a stres. Naopak zvyšuje sa agresivita drevokazných húb a podkôrneho hmyzu. V suchej pôde je výrazne obmedzený aj pohyb živín. Rastliny a dreviny tak vysychajú. Jedným z pozitívnych príkladov starostlivosti o krajinu je zalesnenie hrhovských strání. S revitalizáciou týchto spustnutých pôd sa začalo pred 60 rokmi. Táto odvážna myšlienka zalesniť prakticky holé svahy si vyžadovala nielen trpezlivosť.
A čo bolo hlavnou prekážkou pri zalesňovaní? Tepelné pomery, teda klimatické pomery a sucho. Museli sme prísť, ale spraviť určité priority. A tie priority sme považovali za poprvé prípravu pôdy, pretože tam chýbala zemina. A ďalšou takou bola, aby to bol materiál, z ktorého ten les má vzniknúť kvalitne. Najlepší spôsob, ako to sa podarí zalesňovanie, tak najčastejšie použiť borovicu čiernu. My sme tu neplánovali robiť nejaké monokultúry borovicov a tak ďalej. Ale toto bol základ a už potom, samozrejme aj teraz ešte sa už potom môže kombinovať nejakými inými drevinami, čo viem, prísadbou a tak ďalej. Tá voda tu mala prioritný význam. Pri dlhšie trvajúcich suchách, kde tá voda prakticky by bol absolútny deficit využiteľnej vody pre rastliny. Jednak čas presiaklo, čas sa vyparilo a tak ďalej. No a to práve tá zemina, ktorá sa tam dodávala, mala ten účel, hej, aby zadržiavala tú vodu. Prvé roky po výsadbe boli určité straty najmä na južných svahoch. Niekoľko stromčekov vyschlo, no vďaka zalesňovaniu tu dnes rastie les. Ľudia dokázali prírode pomôcť a napriek tomu, že tu rastú iba borovice, pod nimi sa už darí aj iným druhom drevín. Pre samotné zalesňovanie rozhodujúci je obdobie, je jarné obdobie. Keď máme dostatok vlahy, tak tá ujatosť zalesňovania nám samozrejme stúpa. Avšak ešte s týmto nie je všetko ukončené, pretože veľakrát aj úspešne ujaté stromčeky môžu odumrieť v priebehu nejakých extrémov počasia, ktoré sa môžu vyskytnúť v lete, či z titulu veľkých horúčav alebo nedostatku vlahy. Vypadnuté sadnice sa môžu aj musia doplniť, na to tiež je legislatíva, ktorá hovorí, v akom počte musia byť tie stromčeky zalesnené, aby splnili vlastne podmienky toho zabezpečeného mladého lesného porastu. Starostlivosť o lesy tak má bez pochyby význam. Aj s motykou sa dá lesu pomôcť. Nechať všetko iba na prírodu a nerobiť nič je hazard. Navyše, keď zmeny klímy prichádzajú postupne a my aj vďaka viac ako storočnému lesníckému výskumu na Slovensku ich vieme identifikovať a preventívne na ne reagovať. Povedzme si otvorene, že pri tej dlhovekosti tých stromov a pri tej dynamike tých zmien, ktoré prebiehajú, do toho nám prichádzajú ešte rôzne poveternostné extrémy, ako sucho, ďalší rok sú to povodne, následne požiare, dosuvy pôdy, niekoľko rokov bez snehu, následne snehová pokrývka vydatá, následne lavíny, že tie extrémy a to postupné oteplovanie spôsobuje to, že tie lesnícke opatrenia do určitej miery sú obmedzené. Rozhodujúca miera je na tom, ako sa bude správať spoločnosť, aké podmienky nastavia politici. Každý by mal začať od seba. I keď zmeny klímy prichádzajú postupne, netreba sa s tým uspokojiť. A keďže mal by začať každý od seba, myslím tým aj tých politikov, aj nás ako spotrebiteľov, nás ako lesníkov, celú spoločnosť. Jedným z racionálnych opatrení, ako zachovať lesy, je vysádzanie stromčekov v kontajneroch alebo inak sadeníc obalených v pôde. Každá drevina má svoj obal podľa koreňu, podľa typu koreňu hĺbka aj šírka. No v jeseni po dorastení tej sadenice sa sadenice vyberajú, balia sa po 10 kusov a distribujú sa do horidesa aj s tým obalom, s tým zemným balom vysádzajú. V podstate v programe starostlivosti o lesy sú určené dreviny, ktoré na danom stanovišti budú mať optimálne podmienky naraz. Je to väčšinou zmes drevín, ktoré sa tu uplatnia. Takže treba povedať, že i keď my uprednostňujeme prirodzenú obnovu ako ekonomický a ekologicky výhodný variant, vždy sa snažíme tieto plochy aj s prirodzenou obnovou doplňať umelými výsadbami, aby sme tam dostali tie dreviny, ktoré na danom stanovišti prinesú ten lepší ekologický a pre nás dá sa podať aj ekonomický efekt, tým, že to teda budú dreviny, ktoré na tom stanovišti dosiahnu svoje optimálne podmienky pre rast.